hrať. Je, kto ich nemá, je mu zima, nemôže sa vonku s nami hrať. Na streche sa hojdá cencuľ veselo, pani zima farbí kopce na bielo. Na okne sa veľká vločka ligoce, radujte sa, deti, budú Vianoce. Sneh sa sype, mráz nás štípe, vietor ten je huncúd veselý. Je, len si fúkaj do komína.